Aby nezautočil do polia. Liptov zastupuje Atos Liptovský Mikuláš. Ďalej JS Trebostovo. Zástupcovia klubu Linfora Badín. Liptovská Sielnica. Equisport Liptovská Osada. Športový klub Kľak. V+V Fotosvet Skýcov. Zástupcovia klubu Jazdecký oddiel Kováč. Gabo Primavská Seč. Žilina Over Jazdecký klub. Silná ekipa klubu Makov Čierne. Klub športového jazdenia Zvolenská Slatina. A samozrejme Váradi Tornaľa. Medzi osobnosti, ktoré pre vás preteky pripravili, čas riaditeľa pamätníka Slovenského národného povstania pána Mičeva. Hlavne druhá súťaž bude cenou pamätníka SMP. A samozrejme, čestným režinom týchto pretekov je pán docent inžinier Milan Murgaš, kandidát vied. Jeho zastupuje jeho zástupca pán Peter Cibuľa. No a hlavne dozorom týchto pretekov je pán Alexander Bagdal. Krásny parkour koní v Banskej Bystrici, v srdci SNP, keď boli oslavy pred týždňom, sme pozerali úžasné oslavy a pán doktor Mičev ich uvádzal v televízii. Som veľmi šťastný, že teraz môžem vedľa neho stáť. Je to pre mňa veľká česť. A som šťastný, že teda sme zvládli tento prvý ročník v Banskej Bystrici a poďakovanie by som povedal, pán doktor Znínsky sa ujal, aby na tomto mieste mohli kone skákať. Krásny parkový šport, na koňoch ušľachtilý krásny šport, ktorý formuje dušu a srdce a myseľ človeka. A ja teraz poprosím o krátky príhovor pána doktora Mičeva. Dobrý deň, všetkých vás zdravím. Je to veľmi krátko, čo prebehli oslavy Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici spojené s veľmi dobrým kultúrnym programom, s pancierovým vlakom, ktorý sme pustili po železnici, ale ja si myslím, že kone ešte viac ako technika patrili k bojom druhej svetovej. Potlesk, naozaj pán doktor Mičev veľmi krásne sa vyjadril o koňoch a SNP aj umierali, bohužiaľ. Naše koníky umierali za našu slobodu. Som rád, že bude tradícia a verím, že bude táto tradícia v Banskej Bystrici, v srdci SNP. A poprosím o 2-3 vety pána doktora Kínskeho.
Takže tlieskate a tlieskať budete všetkým tým, ktorí prišli medzi vás, ktorí vám dnešné nedeľné dopoludne, ako je popoludňajší program. Tlieskate všetkým tým jazdcom, ktorí merali cestu sem do Banskej Bystrice na Hyposlávu koní, jej prvý ročník, cena Slovenského národného povstania. Parkovné preteky tu v Banskej Bystrici, ktoré vám predstavujú jazdci, ktorí sa ich účastnia. Takže ďakujeme jazdcom za ich slávnostný nástup, slávnostné defil, takisto osobnostiam regiónu, pánovi doktorovi Snískému, Vladimirovi Koškovi, pánovi Petrovi Cibuľovi, pánovi Mičelovi za ich účasť na tomto podujatí.